Tak dneska som sa rozhodol vyskúšať, ako bude kotlina fungovať a ako to bude hriať. Takže naštiepal som nejaké kúsky dreva sekierkou zo starých vyschnutých konárov a vnútri som zakúril nejaké kusy novín, že by to tam pekne už zdá sa, že malo horeť. Navrch som dal kotlík s niekoľkými litrami vody a zdá sa, že to už bude aj za chvíľku vreť. Teda vnútri som rozkúdol trošku a položil som kotlík so studenou vodou. Pomaličky sa začínajú objavovať bublinky, čo je už neklamné znamenie, že tam bude vrieť. Dám ešte nejaké 2-3 drevka. A nejakých 10-15 minút času aj s prípravou môžeme sa pozrieť, ako tu horí. Takže už len prísali do vody. Generálna skúška je hotová. No, zvesíme to dole. A oheň, čo horí, už len necháme dohorieť. Tak už nám to dohorelo. Po niekoľkých minútach už ostala len horúca pahreba. Tak to sú 16-palcové disky. Kotlíky sa predávajú aj vyrábajú v rôznych veľkostiach a na nejaký menší kotlík by sa dal pravdepodobne použiť aj 15-palcový alebo 14-palcový disk. Záleží na priemere kotlíka a k tomu prispôsobiť priemer disku.